Čaute, dneska som u nového videa a som tu naspäť z Kika alebo Zuka. A prepáčte, že sa nevenujem kanálu, ale už sa budem venovať zle. A toto bude o tom, že hrám Dandy's Road a hovorím novinky pre nováčikov, že kebyže náhodou nejakí nováčikovia tu sú, tak aby mohli vedieť niečo o tejto hre, že čo nemajú robiť, čo majú robiť a takéto. A takže asi ideme na prvú vec, ktorú by ste nemali urobiť. Dobre, takže keď v lobičku, asi všetci sa tam vždycky, to už viete lobičko možno, tak keď pôjdete do shopu, tak tu máte proste charakterov. A nikdy si nekopujte tohto charaktera. Nikdy si nekupujte tohto charaktera. To si napríklad nechajte, keď budete mať ostatných všetkých, ale nekupujte si tohoto šrimpa. Lebo má na všetkom jednu hviezdičku, toto tam môžete vidieť. A je pomalý, má zlú staminu, má zlý stealth, alebo jak to volá. A takže si ju proste nekupujte túto nahnevanú hnusnú krevetu. A ideme na úlohu, ale bych to povedala, ideme na 2. Dobre. Druhá vec. Teraz nie som v hre, ale ukážem vám to potom, že negrifujte. Grifovanie je to, že náhodou si gúb je tento tu, ukážem vám ho. Gúb je tento. Kde je? Dobre, toto je gúb. A keď ho máte napríklad, tak buďte dobrí a negrifujte tých nováčikov. Grifovanie je to, že keď napríklad disraktujete, to asi viete čo je, tak proste musí sa snažiť prilákať ku sebe toho zlého, toho tých twistedov, čo tu sú, toto zlý. A skúste ich nedávať, skúste ich nedávať na tých, ktorí nedisraktujú. No, snad chápete, že čo chcem povedať? Že proste distraktujete a napríklad tuto je mašina a tu za vami beží twisted a neurobte to, že vy zdrhnete a ten twisted pôjde na toho, kto robí mašinu. Proste snaď ma chápete? A to je grifovanie. Takže tak som to vysvetľovala a ideme na 3. Dobre, toto sa mi zdá, že je 3. vec, alebo že 3. úloha, alebo jak si to povedala, že toto sú také, počkajte. Dobre. Toto asi niektorí ľudia nevedia, napríklad moji kamarátky to nevedeli, že choď preč, Poppy. Dobre, Slay. Takže napríklad, tuto je mašina, dobre? Tuto je mašina. Proste urobíte a proste robíte tú mašinu. Ale keď sa vám stane taká jedna vec, ktorú vám hneď ukážem. Počkať, som to trafila, nevadí. Ponguj! Ja chcem tú mašinu už robiť. Poď, dobre. Napríklad, keď to netrafíte, tak musíte zdrhať niekde, lebo tí zlí to počujú a proste môžu za tou mašinou ísť a môžu vás zabiť. A teraz ideme asi na úlohu 4. Dobre. Keď ste na vyšších flóroch a vidíte také 3 tabulky s takou telkou zelenou, s takou postavičkou, že vy, tak super, vyhrali ste maina. Dobre, viete, čo je main snáď? To je taký ten dobrý twisted, ktorý sa ťažko získava. Takže keď sa vám ukážu tabulky, máte vy, twisted vy, ale nie tu viete, len twisted vy. A asi ideme na úlohu 5. Dobre, takže toto je taká ďalšia vec, ktorú veľa ľudí asi nevie, napríklad ja som to nevedela. Keď máte, že Twisted Connie, to je ten duch, no, choď preč, Poppy. Proste keď máte Twisted Connie, ten duch, tak ona nič nerobí, ale ona vám môže ubrať srdiečko tak, že napríklad
máte hotovú mašinu, proste tuto je hotová mašina a tak koní vie ísť do tej mašiny a keď na tú mašinu ťuknete, tak vám ubere srdce. A zistíte tak, že v tej mašine tá kon je, že to svetielko zelené alebo červené bude blikať na modro. Dobre, keď ste v elevator a chcete dostať Twisted Dandyho, tak si od neho nekupujte proste veci. Ale keď chcete mať viac mainov, hovorí sa taká vec, že keď chcete mať viac mainov, tak kupujte čo najviac veci od Dandyho. Prečo nie? No a toto asi bude koniec videa. Keď sa vám páčilo video, tak dajte like a odber za tohoto jelenia Rudyho. A ešte dajte like, teda odber alebo like pre tohoto šlimpa. A takže uvidíme sa u ďalšieho videjka. Čaute.